Čaute, toto video nie je pre šprtov, takže máte 5 sekúnd na to, aby ste ho vypli. Čo dnes na obed, nevieš? Neviem, kámo. Máš lísky? Čo ja viem, však Ivan bude mať, tak dobre, nám dá poď. V dnešnom how-to si povieme niečo o knižniciach. V Trnave sa nachádzajú 3 knižnice, ktoré sú dôležité pre vaše seminárky, semestrálky či bakalárky. How to find knižnice. Toto je knižnica FMK v Jame. Preukážka stojí 1 euro na jeden kalendárny rok a potichu. Dôležitá je aj univerzitná knižnica. Univerzitná knižnica UCM sa nachádza na Hajdovciho ulici nevedľa kina Oko. Platí tu preukaz z FMK knižnice. Tretou dôležitou knižnicou je knižnica Juraja Fandliho v Trnave. Nachádza sa na začiatku pešej zóny. Hneď vedľa krčmi Partizáni. Preukážka na jeden rok stojí 4,50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.